V mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Krížová cesta s názvom Cesta smrti. Deň čo deň zomierajú na našej zemi ľudia. Veľa ľudí. Od masovo vyvražďovaných ešte nenarodených detičiek, cez terorizmom, technikou a chorobami hinúcich mladých ľudí, až po vekom zošlých starcov a starených uberajú sa nepretržité zástupy tou istou cestou do tej istej tmy, v ktorej sa od vekov stráca život. Jedna smrť však bola celkom iná a spôsobila v tomto umieraní úplnú revolúciu. Kristová cesta smrti neskončila v tme, kde sa obvykle strácal život, ale prenikla do svetla, v ktorom sa život rozžiaril v nevídanej plnosti novej krásy. Nuž na touto cestou Kristovej smrti sa budeme teraz zamýšľať, lebo odvtedy, čo ju prekonal a vstal z mŕtvych, je to cesta, ktorou sa uberá každý z nás. Prvé zastavenie Pána Ježiša odsúdili na smrť. Kľaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Zomrieš. Vyniesol Ortiel smrti nad sebou prvý človek, keď sa rozhodol, že si zariadí život bez Boha. Zomrieš. Vysi odvtedy neodvolateľný rozsudok smrti nad hlavou každého z ľudí. Len čo, ktorý z nich uzrie svetlo sveta. Nuž a do tohoto umierania sa zaangažoval Boh. Zomrieš. vynášaj nad ním rozsudok ľudský sudca, i keď si je pritom akýsi neistý a umýva si ruky. Zomrieš. Zomrie? Ale ako? Boh, i keď sa stal synom človeka, predsa nemôže zomrieť smrťou, ktorou by zanikol vo väčšnej tme. I keď sa bude táto smrť podobať smrti ostatných umierajúcich, musí byť celkom, ale celkom iná. Podľa vlastných Kristových slov bude táto smrť cestou do jeho slávy. A tak si ja už od svojho narodenia odsúdený na smrť, v tejto chvíli Ježišovho smrteľného rozsudku kladiem otázky o smrti, ktorá naháňa najväčší strach a v ktorej mám najväčšiu nádej. Lebo také otázky si nikdy a nikde nemôžem klásť tak dôverne a tak dobre, ako na ceste smrti Boha človeka, na ktorej sa rozhoduje medzi úplným fiaskom, a najkrajšími perspektívami môjho života. Daj mi, Bože, byť pritom a takým živým záujmom, s akým len myslieva človek na svoje najväčšie straty a na svoje najväčšie nádeje. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Druhé zastavenie, pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Aká to bude smrť? Táto smrť, v ktorej je utajená toľká nádej, nebude ľahká. Umieranie mladého dotýraného tela v ranách a krvácaní môže byť jedine ťažké dve skrížené brvná, čo sa tak nelútosne schyľujú na Ježišovo plece, dávajú vedieť, že to bude jedno z najťažších umieraní, akému kedy podľahol človek. Akáže je to sláva, do ktorej sa vstupuje takouto cestou smrti? Veľkosť slávy, ktorá sa na ňom zjaví, nemožno podľa jeho apoštola s utrpením tejto cesty ani len porovnať. Aká to bude sláva? Bremeno bolestne doľahlo na Kristovo plece a on neistým, potácavým krokom vykročil v ústrety smrti, ktorou sa vstupuje do života. neistým a potácavým krokom sa uberám za ním. Na pleci každodenný kríž a pred očami nádej života, do ktorého mám raz vstúpiť svojim umieraním. Aby mi len táto nádej spred predoči nikdy nezmizla, lebo ani moja cesta smrti nebude ľahká. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie, Ježišov prvý pád. klania sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Cestu na verejnú popravu lemujú zástupy ľudí, čo si odsúdením iného potrebujú podoprieť rozkývané svedomie svojej spravodlivosti. Preto ochotne privolávajú na smrť a s predstieraným hnusom si odplúvajú pred odsúdeným. Teraz to robia pred Ježišom. Táto smrť naozaj nebude ľahká. Plece tlačia k zemi dve skrížené brvná. Dušu za balvan potupia poníženia od tých, čo ho len nedávno oslavovali a žiadali, aby im vrátil zdravie. Spadol Čomu to podlomilo kolená? Bola to ťarcha dreva a či ťarcha potupenej lásky? Cesta, čo vedie cez umieranie k životu, je ťažká. Tak si ohmatávam svoje kríže, čo mi tiež občas podlamujú kolená. Uponíženie, sklamanie, zrada, choroba, ťarcha myšlienok, ťarcha tela. Ach, aké je to všetko ťažké. Nie je divu, že cesta, čo vedie cez umieranie k životu, býva poznačená ne, nejedným pádom. Len ten život a jeho nádej, aby mi nikdy nezišli z mysle. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Štvrté zastavenie, stretnutie s matkou. Klaníme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Táto cesta nebude krátka treba vstať a ísť. Ako a kam? Tak je to všetko ponorené do tmy. Vidieť tak aspoň dve oči, v ktorých by bolo trochu svetla, trochu porozumenia, účasti, povzbudenia, aspoň trocha citu. Ach bože, trochu niečoho čistého, pravdivého, ľudsky pekného naozaj sa rozjasnilo. Uprostred zrady, falošnosti, podliactva a nenávisti uzrel Ježiš lásku, čistú, opravdivú lásku. Pri ceste stála jeho matka. Ach, matka, to je v tejto tme svetlo, to je v tejto špine čistota, to je v tejto ohavnosti krása, to je láska. Myslou mu prebehlo jej náručie v tej betlémskej noci, jej láska v celom živote a teraz táto chvíľa všetkého, čoho sa dotkla, bolo také pravdivé a čisté. Pre túto pravdivosť a čistotu, pre túto Nepredstieranú lásku pre toto stretnutie s matkou i všetkými, čo zachovávajú jeho slovo, musí byť táto cesta cez umieranie k životu výťazne prekonaná. A tak sa pýtam sám seba, čo je vo mne čisté a pravdivé a čo falošné a predstierané? Na tom predsa v tejto chvíli stojí všetko. Na tom stojí celá nádej nového života. Len tá nádej, aby sa mi nestratila z očí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Piaté zastavenie, Šimon Cyrenejský pomáha pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti Kristie a dobrorečíme ti. Krvou a špinou zatečeným zrakom hľadá Ježiš v zástupe známu tvár. I ceskal v očiach poznáva toľkých, čo ich očistil z malomocenstva, vrátil zrak, sluch, reč, zdravie. Nedadľahčil by mu niekto tie ťažké brvná, veď vidia, ako sa pod nimi potáca. Nie. Ani len súcitný pohľad nenachádza, nie je to ešte pomocnú ruku. Ba predsa jeden, Šimon z Cyrény, ale to len preto, že ho prinútili. Nadľahčil drevo, ale ten balvan potupia pošliapanej lásky. Ten nenadľahčí a tá cesta musí byť jednako prekonaná do posledného kroku. Keby ju neprekonal, i cesta cez smrť do nového života by zostala neprekonateľná a bolo by po všetkých nádejách. A nie je nikoho, kto by mu chcel pomôcť. Tie naše kríže sú už raz stavané tak, že ich musíme niesť spolu. A tak to robíme neradi. Len on, ktorý si sám niesol kríž a ktorému len tak málo a tak nerád pomohol pri tom človek, on je ochotný znovu a znovu brať naše kríže a pomáhať, pomáhať. Až raz pochopíme, že cez umieranie možno vojsť do nového života jedine tak, že sa vzájomne milujeme, možno sa zhrozíme, ako sme sa mílili, keď sme sa nazdávali, že sa nás kríže tých druhých netýkajú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie. Veronika podáva pánu Ježišovi ručník. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lepkavou krvou, zatiahnutým zrakom, už ani nevidí, kde položiť nohu, kde sa oprieť. A ešte väčšia tma v duši. Uvidí ešte čo len jedinú ľudskú tvár, ktorá by nesršala nenávisťou. Blikne mu ešte na tejto temnej ceste, aké také svetielko lásky a dôvery. Najprv sa mu pred zakalenými očami zame, zamerila akási šatka. Zamrvila akási šatka. Potom mu dobrá, citlivá ruka ženy poutierala oči, čelo, tvár. Videl. Videl, kam položiť nohu a videl, prečo ísť ďalej. Kým mu Veronika vyutierala z kútikov oči zbytky prachu, potu a krvi, uzrel v jej uplakanej tvári úprimnú pravdivú lásku, pre ktorú kráča touto cestou smrti k novému životu. Ach láska! Aká nepatrná a nemohúca sa javí v pokornej, bolesnej ochote na našej ceste smrti. Aká veľkolepá a všemohúca sa však objaví potom, keď raz aj my ňou vstúpime do nového života. Mať Bože takú skromnú, trochu lásky, ktorá by mi zamihotala svetielkom v tej najväčšej tme, keď nebudem vidieť, ani kam položiť nohu, ani prečo žiť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Siedme zastavenie, druhý pád. Kľaniame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Ako sa len tá slabosť znovu mení na tmu, tie čierne kruhy, ten závrat, tak sa s ním ako si všetko roztočilo, že už neudržal rovnováhu ani ťažké drevo a bezmocne sa pod ním zrútil na zem. Je to ešte ďaleko? Kam? Na kalváriu? Či do nového života? Ale či to nie je to isté? Iba tá smrť robí medzi tým akýsi rozdiel. Musí sa však cez ňu dostať za každú cenu. Za ňou je predsa život, krása, láska, šťastie všetkých jeho bratov. Len tých pár výdychov na úľavu. A potom vstať a ďalej, ďalej. Áno, vstať a pokračovať v ceste. I keď sa od slabosti všetko mení na tmu a v hroznom závrate sme sa už kto vie, koľký raz zapotácali a padli. Lebo táto cesta vedie cez smrť do nového života. Len to mať Bože neustále na pamäti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 8. zastavenie, stretnutie s plačúcimi ženami. klaniame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Plakali. Tak, ako sa plače nad zmučeným, dokrvaveným mladým mužom, čo vždy budí súcit. Plakali, ako sa plače nad odsúdeným na smrť, nad tým, koho vedú na popravu. Ale táto cesta smrti nie je ako iné. Táto cesta vedie do života. Ak je predsa ako iné, krížová a ťažká, tak je to preto, že prvá žena, že toľké generácie žien a ich detí až po tieto plačúce a ich synov, že sa dali na cestu hriechu, ktorá vedie do záhuby, do tmy, v ktorej sa stráca život. Preto to je Kristus taký zmučený, preto to je odsúdený na smrť. Nad týmto treba plakať. Áno, je ako dokmásaný, spustošený strom, ale strom živý, ktorý sa po tomto hroznom spustošení znovu rozzelená. Čo sa však stane, keď to príde na stromy suché, ktoré sa už v novom živote rozzelenať nemôžu? Bože, ten hrozný polom a ten oheň, čo ich bude spáľovať. Nie nad Ježišom, nad sebou a svojimi deťmi plačte. Zostať na svojej ceste smrti živým, Bože môj, živým. Nech ma to akokoľvek dolomí a dokmáše, len zostať živým stromom, ktorý sa v novom živote znovu rozzelená. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Deviate zastavenie, tretí pád. Klaniame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. konečne na Kalvárii. Nedaleko už vidno čerstvý kopec hliny z vykopanej jamy, kde má byť zasadený kríž. Ježiš to však už vníma len v akýchsi mrákotách, ktoré hustnú a hustnú. Nakoniec vníma len to, že sa v úplnej tme s ním všetko zakymácalo a on padá, padá na zem, i do bezvedomia. Prebral sa, keď ho súrili, aby vstal. Vstať? Nechápavo si vyslobodzuje do prachu cesty zaborenú tvár a zrakom meria vzdialenosť k vykopanej jame. Vstať? Na podiu sa mu to podarilo. Nik nepochopí, kde ešte nabral toľko síl, ale nohu za nohou sa došúchal až celkom tam kde má byť popravený na to miesto kde má byť ukončená cesta smrti a kde má začať cesta do nového života áno v tom je to v tom novom živote z toho posledného pádu ho zdvihla len jeho príťažlivá sila a jeho životná nádej tomu Pomohla, tá mu pomohla vstať a priniesť svoj kríž, až na toto miesto popraví. Aby mi, Bože môj, táto príťažlivá sila a zázračná nádej nového života nikdy nechýbala. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Desiate zastavenie. Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Klaníame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pri vykopanej jame ležia dve skrížené, zakrvavené brvná a on medzi nimi necháva kus po kuse zo seba strhávať odev. Stojí odovzdane a bez slova iba čo sa telo zašklbne bolesťou, keď z neho s prilepeným šatom strhajú aj pozaschýnané rany. Kde je ten, čo mu kedysi na púšti ponúkal všetky kráľovstvá zeme, ak len padne a bude sa mu kláňať? Nevysmial by sa Ježišovi, ako ho jeho nezlomné rozhodnutie kláňať sa jedinému Bohu priviedlo až sem k tejto krvavej nahote? Možno by sa aj vysmial. Ale či tí, čo sa klaňajú démonovi bohatstva, moci a slávy, nestrácajú na svojej ceste smrti všetko, čo vlastnili? A to nie len posledný zdrab odevu, ale i sami seba, svoju dušu, všetky svoje nádeje. Ježiš tu síce stojí nahý, ale vo svojej krvavej nahote vstupuje na cestu do života, na ktorej sa majú naplniť všetky najkrajšie nádeje človeka. Pre tento nový život, pre tie veľké nádeje, mi daj srdce chápavé, môj Bože, kedykoľvek sa bude treba niečoho zriekať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Jedenáste zastavenie pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Zostáva už len vykonať popravu. Kat, konaj šikovne svoju prácu. Súril kedysi svojho kata Kristov mučeník Tomáš Morus. Už sa nemôžem dočkať, kedy sa stretnem so svojím Bohom. Čas, ktorý delí Ježiša od vstupu do jeho slávy, sa ešte meria na hodiny a tie sú nekonečne dlhé. Ale ukryžovanie už začalo. Na skrížené brvná, vystreté ruky a nohy a potom klince a údery kladivom a nemohúce šklbanie utíraného svalstva. Kat koná svoju prácu pomaly strašne pomaly. Každá minúta je väčšnosťou. Konečne zdvihli a zasadili kríž. I ten najmenší pohyb, i každý najmenší otras týra bolestiou mozog, kosti, srdce až po hranicu milosrdnej straty vedomia. Milosrdná strata vedomia však neprichádza. Všetko, všetko sa musí vytrpieť kad koná svoju prácu pomaly. Ach Bože, keby vedel, keby vedeli farizeji, keby vedel Pilát, keby vedeli všetci, čo chcú zo svojho života vylúčiť Ježiša a jeho posolstvo, keby vedeli, že ide aj o ich nový život, aj o ich najkrajšie nádeje, keby vedeli, určite by to nerobili ale oni nevedia ako by aj mohli odpustiť otec odpusť oni nevedia aby mohol byť vynesený tento najmilosrdnejší ortiel v dejinách ľudstva nekonečná láska na to zmobilizovala všetky sily utýraného tela Mne odpust, môj Bože, možno ani ja celkom neviem, čo robím. Odpust a daj, aby som vedel. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dvanáste zastavenie, pán Ježiš zomiera. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Na dušu umierajúceho zaľahla tríznivá opustenosť. Ani od vydieračskej dane samoty ho neoslobodzuje človeková cesta smrti. Kým príde na jej koniec more utrpenia, do ktorého sa tu narodil, musí vyčerpať do poslednej kvapky. Potom sa už len celkom ľudský postará o svoju dobrú matku, božský pozve do svojho kráľovstva chápavého druha v utrpení a všetko odovzdá do otcových rúk. Hlava mu bezvládne klesá na hruď. Je mŕtvy. Ortiel smrti, čo nad ním vyniesol človek, je vykonaný. Trpel a zomrel v tom najpravdivejšom a najbolesnejšom zmysle človekovej smrti. Čo sa stane teraz? Pýtam sa to nedočkavo hneď v prvej chvíli pietného ticha, ktorého sa tajomstvo smrti vždy tak samozrejme dožaduje. Zjaví sa, ako povedal, v novom živote. Napätie umierania, ktoré sa posledným výdychom umierajúceho zvyčajne uvoľňuje, stupňuje sa teraz na kristovom kríži vzrušujúcim očakávaním nových udalostí, v ktorých sa má zjaviť nový život. odvažujem sa prosiť, tu pod Kristovým krížom, aby bolo týmto vzrušujúcim očakávaním preniknuté každé moje utrpenie i každá moja myšlienka na smrť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 13. zastavenie pána Ježiša skladajú z kríža. Klaniame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Kto to môj Bože pochopí? Skláňa sa nad mŕtvolou syna jeho matka. Kto to pochopí? Bolo to všetko od začiatku také tajomné, nepochopiteľné, posolstvo je o jeho narodení, že bude na veky kráľovať. Tá svetá zázračná noc, keď sa narodil, podivné zvesti, čo priniesli pastieri a králi z východu. A Simeon. To hrozné proroctvo o mečoch, čo jej majú dobodať srdce i dušu. To jej neschádzalo zmysle po celý život ako si len tisla na srdce svojho synčeka, keď s ním utekali pred Herodesom, bola by ho dokázala brániť aj proti celej armáde. A potom tie prekrásne roky v Nazarete. Mimo voľne mu upravila vlasy, tak ako vtedy, keď odchádzal za svojim poslaním. A jej bolo tak ľúto a veru. Ani dodnes jej nedá pokoja, ako to myslel, keď vravel, že jeho matkou je každý, kto počúva jeho slovo. Istotne to však bolo správne. A teraz to všetko takto skončilo. Skončilo? Pri tej otázke sa strhla, ani čo by ju bol, kto si prebudil. Akože skončilo? Naveky bude kráľovať, ozval a sa jej v duši čistá ozvena nebeského posolstva. Bude trpieť zomrie, ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Si šťastná, že si uverila, lebo sa stane všetko. Kto to môj Bože pochopí? Ježišovej matke je v tejto chvíli jasné len jedno. Ako si doteraz v srdci zachovávala nepochopiteľné Simeonové slova o bolesti, tak verne si teraz v srdci uchováva slova o večnom kráľovstve svojho syna, o jeho večnej sláve i o vlastnom šťastí, pretože uverila. Márine vyplakané oči sa rozžiarili neslýchanou, neuveriteľnou nádejou. Cesta smrti, ktorou kráčal jej syn, už v týchto chvíľach vstupuje do nového života. Veľmi, veľmi ťa prosím, môj Bože, o takúto nádej, i keby bolo všetko na svete akokoľvek nepochopiteľné. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. 14. zastavenie pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kristia, a dobrorečíme ti. Jedna z najťažších ciest smrti sa skončila. Kamenný hrob, v ktorom pochovali mŕtvolu, zavalili ťažkým kameňom. Čo bude ďalej? Pri tomto hrobe si nik nie je istý, či sa tu dráma Ježišovho života na skutku skončila. Nie sú si istí tí, čo vyniesli a previedli na ňom rozsudok smrti, preto pre istotu pečatia hrob a stavajú k nemu ozbrojenú stráž. Ani tí, čo mu uverili, nie sú si istí, preto sa uťahujú do tajnej skríše veľkého očakávania. A jeho matka si vo svojom srdci uchováva všetky slova o jeho zmrtvých vstaní a o jeho nikdy nekončiacom kráľovstve. Lebo dráma Ježišovho života v tomto hrobe naozaj nekončí. Báš teraz sa chystá v novom napätí rozviť k novým nepredstaviteľným vrcholom. Všetko, čo je stvorené a podlieha zákonu smrti v tejto chvíli – tu pri Ježišovom hrobe očakáva zvesť o novom zákone nového života. Táto smrť nie je taká, ako doteraz zomierali smrteľníci. Tento hrob nie je taký, do akých sa doteraz pochovávali mŕtvi. Táto smrť je smrťou neslýchanej nádeje. Tento hrob je hrobom neslýchaného očakávania. A takáto bude odteraz každá smrť. Také to budú bývať všetky hroby. Aj moja smrť, aj môj hrob budú takéto. Len aby som na to, môj Bože, ani chvíľu nezabudol. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bože, Ty nepochopiteľný, tajomný, večný Boh, Ty tvorca života, Ty pán nad smrťou. Ja, človek, len tak málo chápajúci sám seba, nevládzem porozumieť ani svojmu životu, tým menej svojej smrti. Viem len to, že chcem žiť, a hrozím sa márneho, skazonosného zániku. Hrozím sa vlastnej cesty smrti. Teraz sa mi však na tejto ceste zjavuješ ty, čo všetkému rozumieš. Kráčaš predo mnou a cestu najhroznejšiu tmu ma bezpečne vedieš ku svetlu nového života. To je pre mňa záchrana, to je nádej. Tá cesta je ťažká, veľmi ťažká. Sledoval som ťa na nej a videl som všetko až príliš bolestne. Ale videl som aj tú neslýchanú nádej, ktorá na nej všade, čo len trochu, čo len na moment, ale vždy dostatočne oživila každý jeden krok i každý ťažký pád. Už za túto neslýchanú nádej sa ti chcem poďakovať, môj Bože. A tu pri tvojom hrobe ťa chcem poprosiť, aby táto nádej z môjho myslenia a môjho srdca nikdy, nikdy nevymýzla. Modlíme sa na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebe. Posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vyníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vyslíš svätého Otca, pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosial všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s Vami, nech Vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svetý. Dobrorečme pánovi.